Pavel nemá k tomu viac čo povedať, on je odborník na tieto veci a ja môžem len toľko, že je to na veľmi dobrej ceste. Sa uvidíme ešte čoskoro. Dobre, tešilo. Jednou vetou by si nám mohol povedať, o čom ste jednali? Jednali sme v podstate o veciach týkajúcich sa toho nášho združenia. Užívať a upratať, môžete sa pridať, v podstate môžete sa všetci pridať, každý nejakým svojím spôsobom. Združenie sa nám rozširuje, myslím, že pán Bilička vás informoval konkrétnejšie, ako veľmi sa dnes združenie rozšírilo. A keďže situácia jaká je, tak asi sa v Krásnohorskom podhradí ukážeme častejšie. Spomínali ste, že môžu sa pridať, môžeme sa pridať, respektíve aj my všetci, môžu sa teda pridať aj občania, ktorí nemajú pozemky pod osadou? Do združenia užívať a upratať, respektíve upratať a užívať, môžete sa pridať, sa môže pridať každý človek, ktorý chce, aby začal platiť na Slovensku zákon pre všetkých rovnako. A čiže nemusia to byť len ľudia, ktorí vlastnia pozemky. Určite. A aká by bola potom ich úloha v tomto združení? To už potom je na dohodu s každým jedným záujemcom, respektíve človekom, ktorý uvažuje o takomto kroku. Myslím, že je tých spôsobov X, ako môžu pomôcť. Ďakujem pekne.